Tak čaute ľudia, ďalší deň, akorát sme sa naraňajkovali a ideme momentálne do najstaršieho kontinuálne obývaného mesta na svete a je to Matera. Vítajte v Matere. And this is Matera. Aj. Toto je kráska. Celé to staré mesto, ešte aj nové. Toto je... wow. Fun fact, Matera má cez 9000 rokov. Toto je extrémne cool, toto je najviac šialené, krásne, nádherné mesto, ktoré som kedy videl. To isté som povedal o Polignano a Mare. Chlapci, musíte vidieť našu izbu, toto je extrém. Čo ti dáva? Toto je naša izba. Ja nerozumiem, čo sa práve deje, kámo. Toto je najviac šialená vec na svete. Akurát ideme z našeho giga apartmánu na tuk-tuk. Ideme normálne do Indie. Wow. Teraz nás chvíľku vysadili, nech si dáme obrázky a také veci a ideme do kostola. Ale tam sa samozrejme nemôže točiť. The sass is not the architecture or the long. So these roads and pavements are just a one. Virginia Cave. It's a particular. Hey. In the 1200, exactly when they. Skončil nám tuk-tuk, bolo to dosť dobré, akože musím povedať. A akože ideme teraz po meste proste chodiť na také veci, ja som čítam. Veľa ľudí.